Hokejisti HK Poprad ako čerství víťazi Tatranského pohára doľaďujú formu na novú sezónu aj v inej pohárovej súťaži. Po nedávnom triumfe v Budapešti nad Ferencvárosom odohrali ďalší duel Vyšehradského pohára už pred domácimi fanúšikmi v stredu večer. Ich súperom boli Bíci z Dunajvárošu. Potom, čo Kamzíci cez víkend dvíhali nad hlavu vzácnu domácu trofej, mali možnosť potešiť svojich fanúšikov opäť v stredu. Tentokrát v druhom zápase druhého ročníka Vyšehradského pohára proti Bíkom z Dunajvárošu. Domáci sa pomalšie rozbiehali a až v závere presilovky v 15. minúte udreli. K puku sa dostal Samuel Mlynarovič a strelou spoza hráča prekvapil brankára hostí a možno aj sám seba tým, ako otvoril skóre zápasu. Dvojnásobnú presilu využili Kamzíci 5 sekúnd pred prvou sirénou. Lukáša Kozáka našiel ukážkovo Patrik Svitana a bolo 2-0. Nádhernú akciu predviedli Kamzíci po obrátke v 24. minúte, keď unikli traja. Václav posunul Bialončíkovi, ten Samuelovi Mlynarovičovi a zakončovateľ svojim druhým gólom v zápase poľahky upravil na 3-0. A zrazu z toho bola exibícia. V presilovej hre v 25. minúte vypálil Petran a parádnym tečom zvýšil na 4-0 Samuel Takáč. O minútu neskôr hodil v úniku puk Bondra Marekovi Zagrapanovi a bolo 5-0. To už mali oba týmy v bráne náhradných brankárov. Udreli však aj hostia. V 27. minúte si pri pravej žrdi počkal na príležitosť Cornel Sabol a mladému brankárovi Romanovi Rýchlikovi nedal šancu. Vrece s gólmi sa roztrhlo, žiaľ na oboch stranách. V 28. minúte poslal puk do siete Žolt Azari a už to bolo 5-2. V 30. minúte jasali opäť domáci fanúšikovia. Jindřich Abdul dokonca v oslabení zvýšil na 6-2. Z tretej tretiny ubehlo iba 11 sekúnd a popradskí Kamzíci sa tešili opäť. Svitana ukážkovo spoza brány našiel Mlynaroviča a ten hetrikom zvýšil na 7-2. Strelecký koncert pokračoval aj s prispením druhej strany. Po ľavej strane unikol v 41. minúte Gergely Tóth a vymietol pavučiny Rýchlikovej brány. Hostia to stále nezabalili. Cez celé klzisko vyslal Németh do nájazdu Žolta Azariho a bolo 7-4. Dávid Bondra doslova ukradol puk za bránou brankárovi Garbačovi v 52. minúte a stihol ho zasunúť do prázdnej na konečných 8-4. Bolo to také tréningové tempo, ale aspoň chlapci sa presvedčili, že keď trošku polávia, tak aj s takýmto superom, i keď ho nechcem podceňovať, sme schopní obdržať 4 góly. Ja dám ešte dosť vecí, ktoré by sme chceli skúsiť, i keď všetko, čo chceme sa v tom zápase, samozrejme, niekedy nedá. To záleží od toho vývoja toho zápasu. My sami sme nevedeli, čo môžeme od toho supera čakať, no vyvinulo sa tak, ako sa to vyvinulo. 8 gólov je fakt dosť. Všetko smeruje k prvému zápasu s Trenčínom. My sa na to sústredíme aj v tých zápasoch. Chceme hrať vlastne to, s čím sa budeme chcieť prezentovať v líge a pevne verím, že ten piatkový zápas opäť vyhráme a dúfam a verím, že príde trošku viac ľudí nás pozrieť, pretože po tom Tatranskom pohári výsledku aj dneska by sme si to možno aj zaslúžili. Popračania už v piatok odohrajú tretí duel Vyšehradského pohára opäť o 18. na domácom ľade. Ich súperom bude UTE Budapešť.